Vozíš sa na motorke? Ako? Vieš čo, tak... Nič, pôjde. Kosačka taká. Ešte Zuzka tam má ďaleko, tak sa tam nehromadí. Tak bicykle si viem predstaviť, vieš, že ti... To je také, že už okolo toho ani tak, ani tak. Alžbetík. A si kosil dneska? Ako často kosíš ty? Alžbetka, poď naspäť za mamkou. Alžbetka, poď, otoč sa a ideme naspäť, poď. Otoč si motorku. A motorku. Alžbetka. A motorka čo? Niekto nám ju ukradne do rána, počkaj. Bude ponekedy ju tu necháme. Alžbetka, poď zobrať motorku, lebo ti tu zostane, niekto ti ju zoberie.